Nastala chvíľa, na ktorú ste čakali. Ako zakladateľka Counterlogiku nás posledné mesiace udržuje v bezpečí a štýlovosti. Privítajte jedinečnú Phyllis Cloverleafovú! Ďakujem! Zdravím! O, ako sa máte? Veľmi pekne ďakujem! My v Counterlogiku sme takí nadšení, že vytvárame dokonalé produkty, aby sme ochránili takých poníkov, ako ste vy, pred takýmito poníkmi! A ako vždy hovorím, byť vystrašený znamená... Byť pripravený! Ó, milujem to! Správne! Začníme s prehliadkou! Ako prvá prichádza Sugar Moonlightová. Vyzerá jednoducho úžasne v našom špičkovom klobúku proti čítaniu myšlienok. Všetky tie jasnovidecké jednorožce budú mať smolu, keď ho budete mať na sebe. Teraz privítajte Sparkle Chaser v pegaperiskopových okuliároch. Jednoduchý spôsob, ako sledovať oblohu. To je súčasť show. Na rade je únikový ruksak pre pozemských poníkov. To bude veľa papierovačiek. Tu v Counterlogiku venujeme mimoriadnu pozornosť tomu, aby sme ochránili vás, našich verných zákazníkov. Teraz prosím, ustúpte. Ukážka tohto produktu je plne automatická. Poníky z Maritime Bay. Strach nie je váš, priateľ. Ale jednorožce a Pegasy nimi môžu byť. Poďme zväčšiť okruh priateľov. Čo? Toto som nemala na mysli. Vypnite to, vypnite to! Takže teraz môžete zabrániť únosu s párom nových antipegasových topánok! Jednota? S jednorožcami? Prestaň! Hej, vrať mi to! Au! Sunny. Mier s Pegasmi! Jednota? Na všetky poníky, pozrite sa na náš lapač jednorožcov. Tuc, svic, vypnite to! Rozkaz šerifa. Snažíme sa. To neautomatická znamená, že musí prejsť celý cyklus. Čo? O nie. Mier s Pegasmi! Jednota s jednorožcami! A toto je nový vrhač. Pozerajte! No tak!